Ahojte. Keďže veľmi rada recyklujem a našla som takúto starú poškodenú podložku na cvičenie, tak som sa rozhodla, že ju nevyhodím, ale z nej urobím takéto vložky do topánok. Je to veľmi príjemné, nesaje to vodu, takže môžete si takto pomôcť a môžete zrecyklovať starú podložku na cvičenie. Urobíme to úplne jednoducho. Obkreslíme si podložku. Otočíme, aby sme mali pravú a ľavú.